Takže zdravím všetkých poslucháčov, poslucháčky a iné mačky. Básnička číslo 3 má konečne svoju premiéru. Síce nám to trošku dlho trvalo, ale predsa skladávame texty na novú hudbu pieseň, takže nebolo času. Básnička číslo 3 bude recitovaná z diania, ako som bol na dovolenke, čo som prežíval a tak ďalej. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Ešte predtým, než začnem recitovať, dám si nejakú rozcvičku moderátorskú, takže pštros do pštrosticou, malými pštrosticami uprihovať pštrosicu. Takže myslím, že som pripravený recitovať. Takže báseň Dovolenka v mojej rodnej dedine, básnik Peťko Mačniak. Vždy, keď prídem domov, prvé, čo zacítim tú krásnu vôňu stromov. Pozdravím rodinku, pokecáme a ľahnem si na hodinku. Hneď na to sa náhle prebudím so skvelou myšlienkou, že dnes sa isto nenudím. Zoberiem telefón a volám Rišovi. Tak čo, more, ideme zriešiť nejakú babu? On mi na to, jasné, pičúsik, ber sa do pizza pubu. Ako náhle tam človek príde, veľa kamarátov sa okolo neho zíde. A v tej chvíli len počuješ, nazdar mančák, čo piješ? Vodku, hrušku, bavoráka. Že čo? Tí ma zas dotrtkajú ako snehuliaka. 1 hodina ráno a pred pizzériou všetci spievajú. Pamätám, Zeľo, bol si borec. Ale to preto, že naša Jarka so Soňou poctivo najevajú. Pomaličky svitá a mňa už domov láka. Len tu zrazu Rišo s Jarkou kričí: Mančák, ber sa do draka. Že čo? Ja sa tam tak vždy dorazím, že neviem ani ako dojdem domov a už v posteli spím. Ale najlepšia akcia Ružomberok. To asi preto, že som tam nebol nejaký ten rok. So sesterničkou ideme na kávičku, ale napokon sme si dali hruštičku. Potom som spoznal skvelých ľudí a pobrali sme sa do baru H2O. A tam sa pilo až dovtedy, pokiaľ som nebol kál. Čo vám poviem, 12 dní dovolenka, z toho 6 nocí sa pila pálenka. Ale všetko krásne končí a ja stresujem. Že čo? Však ja už zajtra do Anglicka cestujem. Nastáva najhoršia fáza dovolenky, lúčenie. Neviem ako pre vás, ale pre mňa neskutočné mučenie. Ale ako sa hovorí, nezúfaj, Peťko, ruky kaťky, hlava hore, na budúce sa dáme znovu dole. Takže básnička číslo 3 je u konca. Ešte predtým by som vám chcel oznámiť jednu smutnú správu. Takže dúfam, že ste sa zľakli. Ak ste sa náhodou došťali, alebo Bože chrán dosrali, prosím vás, komentujte mi to, veľmi ma to poteší. Ďakujem, dovidenia.